auta. Aj som si myslel, lebo ste nemali signál. No. Hej. Ja som vám 2 razy volal, 3 razy, no, či je všetko v poriadku. No. Takže idete domov, čo? No. No, tak dobre, tak je to OK, tak všetko je OK, tak dávajte si pozor. No tak počkaj, ešte nekončíš, však po minúte je to zadarmo. Však ináč to je pravda. Ja. Ty nám tu ináč akože na celé auto hučíš. No, my sme spojaznili ten Bluetooth a teraz vlastne všetci ťa počujeme v aute cez repraky. Zaspievaj. Takže vy ma počúvajte, no tak ja nepočúvajte ma, lebo ja musím nahodiť rýchlo. Počkaj, ešte nám niečo zaspievaj. Zaspievkaj. Ale tá sa to ozýva, veď ja vás nerozumiem. Jaj? To fakt? Áno, to je zle. No jasné, to fakt, jeden cez druhého, a však ale 4 a vyprávate na racu, že ja viem, čo vyprávate. Jaj. No, viem, že cestujete domov a že ste v aute, alebo teda Bože, či necestujete ešte, lebo tak vám sa nedá veriť. No, dobre, tak všetko v poriadku? Áno, Áno. všetko je fajn. To som chcel počuť, výborné. Hlavná vec je elektrika. Majte sa, ahojte. OK, Čau, čau. čau. No toto je... skvelé. To auto je úplne skvelé. Čo? Ja neviem, čo na tomuto auto chýba, už vôbec, fakt, ako ešte keby vedelo váriť a prať, tak sa s ním oženil. Jaj.